Priatelia, obávam sa, že hnedý mok došiel na bicykel sa do rebro. A už je po bicyklovaní. Takže moment, Jozef Krup a Štefan Derický, páni, ste to vy? Rebro hovorí, že môžeš naladať aj Vácej. Takže, páni, moment. Do toho celé bude mať prvý vypité, postupuje, rebro dopredu budeš musieť ťať, nie dozadu. Rebro ide dole kopcom, to je prúser. Takže, kto bude prvý, ten postupuje ďalej. Pripraviť sa, pozor, teraz. A my ich trošku pozbudíme. Rebrovi to ide opačným smerom. To máš toho cúvania, vieš? Si si nerob, nechytaj, prepotíš. Rebro chcel s nami vybabrať. Áno. Z Rimavskej soboty si prišiel dať nekutý mok. A Rebro slintá a neťahá. Takže máme víťaza, skúsme mu zatlieskať, bol výborný. Ideme na ďalšiu dvojicu.